Rozmýšľate nad zmenou bývania k lepšiemu? Lehos má pre vás ideálne riešenie. Tento nádherný rodinný dom v Maduniciach, iba 20 minút od Trnavy, s výnimočnou atmosférou, čaká len na vašu návštevu. Srdcom tohto 5-izbového domu o výmere 112 m2 je kompletne vybavená štýlová kuchyňa, ktorú si zamilujete. Na prízemí domu sa nachádza aj moderná kúpeľňa s toaletou, pracovňa a technická miestnosť. Obývacia izba je prirodzene presvetlená a je spojená s jedalenským kútom. Druhé nadzemné podlažie dispozične pozostáva z 3 samostatných izieb a kúpeľne s vaňou. Na 7-árovom pozemku nájdete všetko pre svoj oddych, či už 25 m2 veľkú terasu, Priestor na grilovanie, záhradkárčenie, domček pre deti a preliesky. moderný dizajn Kľudné prostredie. a rodinná atmosféra. V tomto rodinnom dome nájdete všetko, čo hľadáte. Príďte sa o tom presvedčiť sami. Tešíme sa na vás!